V 9. kole padlo len 16 gólov, čo je približne 2 góly na zápas. Hermanovce uhrali len remízu a tak vedúce Župčany im na prvom mieste odskočili a majú náskok 4 body. Okrem Župčian nepozná v doterajšom priebehu prehru aj tretia Dubovica. V druhej časti tabuľky je bodový rozdiel medzi mužstvami minimálny. Gólový zostrih ako zvyčajne začíname postupne od vrchu tabuľky. Župčany sa pustili do svojho súpera z Nemcoviec od úvodu zápasu. Pri 2 góloch bol hosťujúci obránca Vladimír Mariňák. Najprv v 4. minúte tohto hráča vyzvrtal domáci hráč Rudolf Beliš, ktorý následne otvoril skóre a v 30. minúte zase tento hosťujúci hráč fauloval Mikuláša Kravca. Kamil Zlatohlavý z pokutového kopu upravoval už na 2-0. 6 minút pred koncom domáci zahrávali na krátkorohový kop, no presne ako sa dostala lopta za chrbát brankára Vladimíra Bodka sa nedozvieme, no prezradíme vám, že podľa zápisu o stretnutí strelcom bol Ján Molka. Prvú remízu po tomto kole do tabuľky si pripísali ako domáca Vyšná Šebastová, tak aj hosťujúce Hermanovce. V 31. minúte sa domácemu Petrovi Olejníkovi zblízka podarilo otvoriť skóre, no od tejto chvíle už 3 góly padli v podlých pasoch. Najprv Lukáš Jurčišín ešte do prestávky vyrovnal na 1-1. 53. minúta ukázala, aký dôležitý je výkop brankára. Následne po pár rýchlych prihrávkach už brankár na opačnej strane lovil loptu zo siete. Autorom gólu bol Jozef Urban. Nemcovciam zachránil aspoň bod v tomto stretnutí Jan Pokuta, ktorému dlhý center poslal spoluhráč Tomáš Karabinoš. Dubovica má najviac remíz v tabuľke, aj v tomto kole si pripísali ďalšiu, v poradí už 6. V 63. minúte zápasu napriahol Tomáš Mariňák a Fričovce sa mohli radovať nielen z úvodného gólu, ale aj z nominácie svojho hráča na gól týždňa. Od 78. minúty hostia hrali už bez vylúčeného Petra Robu po druhej žltej karte. Aj napriek tomuto oslabeniu sa im podarilo vyrovnať. 3 minúty pred záverečným hvizdom Stanislav Meitner z Dubovice uzavrel na konečných 1-1. Najviac gólov doteraz inkasovalo Záborské, po tomto kole ich má na konte už 24. Rožkovaní im strelili 3. O 3. minúty viedli gólom Damiana Čorbu, ktorý predskočil obráncov a hlavou zakončil nechytateľne. O 10 minút na to Tomáš Kravec oklamal obráncu a razantnou strelou prekonal Jaroslava Drahusa v bráne hostí. V prvom polčase domáci diváci mohli zatlieskať utešenej strele, ktorá skončila na spojnici. V druhom polčase na gól kola chce ašpirovať aj Miroslav Janič. Táto gólová strela bola v 51. minúte. Ďalšie góly už do záverečného hvízdu nepadli. Jedným z 3 remízových výsledkov tohto kola sa zrodil aj v Šarišských Dravciach. Domáci nám poslali len prvý gól, ktorý strelil Jakub Hovančík v 7. minúte zápasu. Tomáš Diačovský vyrovnal za Drienov v 39. minúte. Domáca Torisa prišla o všetky body s Petrovanmi. Po strele ašpirujúcej na gól kola z priameho kopu už v zápase viac gólov nepadlo. Daniel Petruška bol autorom strely v Šibenici. Klub nám poslal aj viacero šancí, ktoré zaváňali gólmi. V 31. minúte domáci sa mohli radovať a následne mali ešte šance aj hostia. V 76. a 87. minúte stretnutia. Široké si po 9. kole vyrovnalo svoju bilanciu, má 3 výhry, 3 remízy a 3 prehry. Tretiu prehru im zabezpečil hráč Pečovskej Novej Vsi Leo Lipták. Ďalšie šance, tak ako v predchádzajúcom stretnutí, už ostali nepremenené. Po týchto šanciach sme vám pripravili ešte krátku reportáž zo zaujímavej akcie, ktorá sa konala na štadióne v Širokom. V septembri pripravili v Širokom športový deň, ktorý sa niesol nielen v znamení futbalu.
pretláčanie rúk, funny hokej, ale aj hry pre najmenších a mamičky. Nás zaujímalo, akú mušku majú mladí futbalisti. Futbolistom tu je celkom slušne, tí najlepší trafili zatiaľ 3-krát, tí čo trafia raz alebo 2-krát dostávajú sladkomenu, takže možno aj z nohou, aj z ruke majú potrebnú silu a presnosť. Ty si koľkokrát trafil? Ja som skoro každý krát trafil 2, ale to tretie mi stále utieklo. A ja takisto. Táto disciplína nebola až taká futbalová a tak sme išli na viac futbalovejšiu. Je budúcnosť v širokom a presnosti? No určite, máme tu takých hráčov, ktorí... Dokonca sme tu mali jedného chlapca, ktorý hneď na prvý pokus všetky 3 pokusy dal. A sú to aj takí, čo strieľajú vinkle, tak sú šikovní chlapci veľmi. A dokonca aj dievčatá. Čo sa dalo vyhrať, keď 3-krát po sebe Trbos trafil? Či je to jedno? Tak máme tu vecné ceny, kto nedá gól, tak v podstate len nejakú takú sladkosť a kto už dá gól, tak ten má nárok na nejaké také vecnejšie ceny, trošku aj hodnotnejšie od sponzorov. Deti si zmerali sily so svojimi rodičmi v naozajstnom futbalovom zápase v rôznych kategóriách. Vôbec to nevyzeralo na to ako nejaký prípravný zápas alebo niečo, ale ozaj tí chlapi aj deti išli na doraz, lebo v podstate tam zaznel taký vtipný ohlas z tribúny, že kedy si môže kopnúť do svojho otca, keď nie na futbalovom zápase, takže ozaj každý išiel na 200% a rovnako aj my pri príprave tohto podujatia veríme, že sa nám to vydarilo. Všetky vekové kategórie sa tešili na najväčší ťahák podujatia, ktorým bol kopanie penát. V tej najmladšej kategórii padol len jeden jediný gól. Tak vlastne skoro každú penáltu brankár chytil alebo vyrazil, čiže myslím, že to bolo v tom brankárovi. Chlapci sa snažili, no ale brankár to dobre chytal. Každá kategória mala svojho patróna. Aj tá o trochu staršia oproti tej prvej mala hráča z našej extraligy, ktorý je klubu Široké známy. Tak vzhľadom na to, že som rodák z tejto obce a chlapci v podstate už organizovali minulý rok takúto podobnú akciu, len to bolo všetko v takých začiatkoch, tak chceli sme nadviazať na túto tradíciu a som rád, že sa nám podarilo pritiahnuť ďalších chlapcov ako Mateja Kupka či Jožka Dolného, ktorí prišli tu na... Keď sa nám podarilo dostať pred mikrofón slovenského reprezentanta, nedalo nám opýtať sa na ligu, ktorej sa venuje práve relácia Futbal za humnami. Sledujete aj tú 6. ligu oblastného futbalového zväzu, viete, kde je Široké alebo Chmijanská? Tak sledujem trošku slabšie, musím sa priznať, a to aj cez mojich bratov, ktorí si myslím, že ju sledujú trošku intenzívnejšie a hlavne keď sa spolu rozprávame, tak oni mi také informácie dávajú, také tie základné, ako hrali kto, kedy a takto. Kategóriu najstarších nám predstavil jeden z organizátorov podujatia. V podstate do semifinále sa nám prihlásilo 50 dospelých ženy, tam boli takisto, mali tam zastúpenie a v podstate ten záujem bol obrovský, takže sme to riešili takým štýlom, aby do finále postúpilo nejakých 14, maximálne 15 hráčov a vlastne v tom finále tí chlapi boli tak pripravení, že ozaj predzúvali topánky, každý bral kopačky, požičiaval si od svojich kamarátov, takže brali to ozaj prestížne. Obhájiť víťazstvo v kopaní penát sa podarilo minuloročnému víťazovi. Povedz nám tvoj recept, prečo stále tých chlapov porazíš? No, ťažko povedať, proste je to moment v tej chvíli, daný moment v tej chvíli, ktorým sa človek rozhodne, kde to vlastne kopne. Záleží takisto veľa od pohybu brankára, samozrejme. Pevné nervy? No, nervy tam sú určite, tak každý, kto ide kopať vo finále, či to už je v zápase nejakom pohárovom, súťažnom, alebo na takomto podujatí určite nervy pracujú, takže je tam určite nervozita. Nášho reprezentanta sme sa ešte opýtali, prečo sa rozhodol podporiť túto akciu. Tak hlavne kvôli tomu, že je to akcia pre deti a ja si myslím, že také akcie treba robiť a mal som voľný čas alebo voľnú chvíľu, tak určite som organizátorom prisľúbil teda, že prídem, takže hlavne kvôli tým deťom. Mali ste tu aj vlastného syna, vieme o tom, že strieľal zo vzduchovky. Ako sa mu tam darilo? Tak to bola z ním manželka, takže neviem, no ale dúfam teda, že lepšie ako otcovi. Od pána manžela sme sa dozvedeli, že syn strieľal zo vzduchovky, ako sa mu darilo? Viete čo, ja som pri tom nebola ani.
Tak to bol, on povedal, že tiež nebol, vy ste neboli. Som tam bol. Jednoznačne aj podľa týchto odpovedí je zrejme, že o deti bolo postarané a tak na záver ešte raz organizátori. Ten športový deň je vlastne ten podtón, je deň rodiny. Takže našim cieľom je dostať sem od vnúčaťa po detka. Doslova. A verím, že aspoň podľa toho, čo vlastne počúvame od odozvy, tak sa nám to podarilo a radi to urobíme aj na budúci rok. Veríme, že takéto akcie sa budú konať nielen v Širokom a naša kamera pritom nebude chýbať. V úplnom závere si tradične môžete vybrať z 3 gólov za gól kola a posunúť ho tým do súťaže o gól jesene. Obraníme!